Dobrý deň! Dobrý deň! My sme už na cestách, konkrétne v Auparku. Musím ísť vyriešiť ja dneska posledný marcový deň. Mám iné ubytovanie, banku a takéto záležitosti. A necítim sa dnes vôbec fit. Všetko mi to z hrdla prešlo na nos. Počuť na hlase trošku, ženiu fit. Áno. Ty si to môžeš dovoliť tu. Nemôžem si to dovoliť, lebo tiež dýcham na ňu, tak môže to na ňu naskákať. Nič nemôže na ňu naskákať. Isté, že nemôže, lebo sme to tak povedali. Takýto máme dnešný ranný deň. No a čo? Vstávali sme skoro, o 7:15. Sterinka začala buntošiť. Počuj, my sa tu ideme pozrieť, tak dojdeš sem naspäť? Hej. Tak toto mi tu môžeš nechať. A kde budete? V tom Lindexe? V Lindexe alebo hračkárstvo. Dobre, hračkárstvo alebo Lindex, čo iné. No takže ja utekám do banky a potom prídem za Dubím. A potom si tu asi dáme obed niekde v Bratislave a potom sa rozhodneme, čo ďalej. Ale ja som dneska K.O. Dole pred seba na dlažku a tam grcka. Ste upratovali? Aj to videli zamestnanci? To neviem, a tak to som mala robiť. Ja, že ti dali oni handru. Nie, zobrala som vlhčenú utierku, som to stiahla a potom som si vydezinfikovala. Aha, pekne, no. Čo ste, ideme sa trošku poprechádzať von do sadu, kým neprší. Nevyzerá úplne, že vyzerá celo. Podľa mňa ona sa pokazila po mne, že možno je nejaká oťapená. Výborne. To nám bolo treba. Ja to tam je dvojnú. Ona všetko vníma. Ona všetko vníma. Ale nesmieš mama sedieť. Jak si mama sadneš, tak je zle. Ja to tam je. Ináč, aká odtiaľ ide vôňa, cítim sa jak v ramade. Ozaj? Mhm. Ja nič necítim, ja som pokazený. Vieš, taká bazénová vôňa. Ja hneď by som išla. Ja bohužiaľ necítim žiadny bazén. Som pokazený a mali sme ísť do tej hromady tento rok, ale Stelin močka ešte Pidin močka, takže pôjdeme až február, marec 2019. Ideme sa teraz prejsť do sadu, ideme Steli naložiť do furíka nášho. Išli sme dnes tak skôr z domu, lebo na poobede hlásili dážď. Tak uvidíme, či sa nemýlili zase naše telefóny. Včera som vám zabudol povedať, že som objednal konečne tie sieťky na okná, tak keď to príde, dúfam, že ten rozmer som dobre zmeral, lebo keď to tam nebude sedieť, tak si pôjdem vykrútiť ucho. No a dneska by sme si mohli dať na obed picinu, pretože bistro mi poslalo kupón vlastne na jednu pizzu zadarmo, ako keby. Je tam nejaká zľava, taká 6-eurová, takže by sme to mohli využiť, lebo to platí len do zajtra, do konca mesiaca. Vlastne dneska je koniec mesiaca, do nedele, tak. Takže nejakú si objednáme a buď si ju zoberieme domov v termotaške, alebo ju zjeme niekde po ceste, ale skôr to vidím, že si ju zoberieme domov. Ako sa vám vodí? Vidím, že plačete. Pred pár mesiacmi, keď som mala ešte brúško, bol to vraj posledný teplý víkend oktobrový, zrejme asi to tak vyšlo, sme sa tu boli fotiť na tehotenské fotky a tuto v týchto plôžkach boli krásne kvety. A tu sme sa fotili. Tuším tam, pri tej plôžke sme sa fotili, nie? No. A to ešte bola táto pišulka malá v brúšku. A teraz sa tu nervuje. Teraz sa tu nervuje, tak idem ju môjim štýlom ukolíbať. To je aký tvoj? Určite si myslíš, že ju to utiší. Tento tvoj štýl. Tak je ticho, vidíš. No ale tak to, že je ticho a že je nespokojná, sú dve veci. Ona sa proste chce nosiť.
No, len problém je ten, že teraz máme posledný overall, ktorý nám zostal. A ten je taký obrovský a taký hutný a hrubý, že v tom si ju dať do nosiča, tak to by bola úplná zabíjačka. Vrece zemiakov. Vrece zemiakov by som mala pred sebou. Takže ten využívame iba do kočíka a potom máme taký tenší. V tom by som si ju mohla na seba dať, ale zase nemám tu teraz mikinu nosičskú. Je to komplikované, akože už s prepačením do prdele, kde je to teplo. Ako, keď chcete ísť niekde von s malým babom, tak to, aby ste si normálne lodný kufor prichystali a tam všetko nalodili, čo potrebujete. Keď je teplo, tak čo potrebujete, keď je teplo? Nič. Fakt, nosič alebo šatku, zo dve náhradné pleničky, poprípade vlhčené utierky a idete, nie? Všetko, aj keď sa náhodou premočí, tak hneď sa uschne. Žiadny problém nemáš. Nemusíš ju do ničoho baliť. Tak toto je živá katastrofa, fakt. Môj taký najväčší materiálny sen teraz na najbližšie roky je ten, aby sme mohli tieto najbližšie roky aj budúce roky tráviť január, február a marec v teplej nejakej destinácii. To je môj materiálny sen a aj taký cieľ, ktorý chcem dosiahnuť. A ja chcem povedať, že keď sa pozriete na tieto stromy hore, to vôbec vám nepríde, že sa chystá nejaká jar, že to vyzerá jak november. Žiadne zelené, nič. Veru. Dáš si dobrý vývar? Hej, nakoniec sme pizzu nechali pizzou. Ešte sme sa sem najedli, lebo Bibka zaspala a kým by došla pizza, to by bolo strašne nadlho, komplikácia, takže vývar ma zachráni a k tomu prsia. Tým nikdy nič nepokazí. Dobrú chuť. Čo sme ti zase kúpili? Zase sme boli na nákupe. V H&M-ku. A keď pre ňu sa tak dobre nakupuje, také krásne veci tam majú ľudí. Kúpili sme riflovú bundičku. A šatičky. A citronové šatičky. No nie, super. Krásna. S volaníkmi. No ideme ešte do Terna spraviť nejaký mini nákup, keďže teraz je 2 dni sviatok, nebude nič otvorené, tak aby sme doma niečo mali a potom asi aj pôjdeme domov, či? No, to píšku musím zase trošku unaviť. Teraz, že? Mm-hmm. Teraz, aby nám neplakala v aute. No, na čo sa usmievaš? Čo sa nám s Teli zase prihodilo? Tá v poslednej dobe tá komunikácia o vylúčovaní nám moc nejde, že? Teraz sme mali nehodu práve, áno. Do gaťkov. Nehoda do gaťkov. Za chvíľku budeme doma, tak sa umyjeme, dobre? Áno, mňa to strašne mrzí, ale vyzerá, že teraz ti to nejak extra nevadí. Čo sa stalo? Nehoda? Áno, nehoda? No, vydrž to chvíľočku. Za takých koľko? 15 minút sme doma? Za 15 minút sme doma, Pipinka, hneď ťa prebalím. Teraz nemám ako v autičku. Si vybrala veľmi nevhodnú chvíľu. A čo sa nehoceš? No áno, kakala si do plieničky, no. Trošku nám to nevyšlo, to načasovanie. Však načasovanie aj miesto je trošku zlé. No, áno. Áno. Teraz máme skôr problém s kákinkou, popri tom prvé mesiace sme úplne všetky zachytili, teraz nám to uchádza a zase sa nám darí viacej s cíkou, že? No, trošku sa nám to pomenilo. Čo ti to tu púšťa? Rytmusa? Kedy sú s nami? Ej, naše hlavy. Ej. Čo ti to táto púšťa, povedz? Bere, keď ma sere, keď zatvára dvere. Čo to je? Čo to robí táto? Nadopovaný. Toto spieva ti tá Riri? Bless place, we found the love and the hope.
hopeless place. Aj ty spievaš? Áno. Rihanna sa ti páči? Hej. Ahoj priatelia, čo je za depresia vonku, začalo pršať a ja som tu pri Vianočke, pri čajíku, lebo som chorý. Duby pracuje na webe, tá sa nepohne, kým to nebude hotové. Celú noc chce byť hore a kedy bude oddychovať ťapa? A babi hore spali aspoň chvíľku teraz a ja som si chcel ísť lahnúť, ale predtým sa musel ísť na vecko a už potom sa zobudili, tak už si nejdem lahnúť. Tak som tu teraz na čajičku. Vieš čo, je posledné dni si uvedomujem, že ty vôbec nepočúvaš, čo ja hovorím. Však natoč oblohu. Dobre, no. Ženy, máte to aj vy toto, že máte pocit, že chlapi, že rozprávate, že oni vôbec nič nepočúvajú. Za posledné dni sa to toľkokrát stalo, že hrúza. Pozri, zase mi papa rameno. Aha. Zase idú zubečky. Priatelia, toto tento človek chce odo mňa nejaké kúzlo, či čo? Čo chceš? Najprv mi povedz, čo si hovorila s oblohou? Nič, potom ti ty si si to nejak predstavovala, že? Nič som si nepredstavovala, ja som ti to detailne popísala, len to by si musela aj počúvať, vieš ako? Tak citujem, čo mi bolo povedané. Ňufi, prosím ťa, natoč z diaľky a potom prídi sem natočiť oblohu. Prídi sem natočiť oblohu, tam nikde nepadlo. A čo si teda povedal, som zle počul? Povedala som, Ňufo, natáčaj viacej aj z diaľky zábery, lebo ľudia viackrát písali, že by chceli aj z diaľky zábery, pretože furtle natáčame takto zblízka, potom nevidno to tak z globálnejšieho uhla. Ja aj tak. To som ti... Teraz bol prestrih, lebo som robil kolečko a v diaľke bol vidno... Na čo to? Ňufo, neporiadok. Ježiši Kriške. Chom ukončiť to už, lebo ja už neviem. Ako mám potom postrihať ten vlog? Šikovne. Tak ešte by som chcel kúzlo urobiť. Tak ma natoč. Pozri. Steli, ahoj, babík. Čo sa deje? Jaj! Čo to robila mama? Ľúbim ťa, ty. Steli, ahoj, daj papi. Ahoj, čau. Ahojte. Papa. Ďakujeme, že ste s nami. Papa. Papa. To ma naučili v televízii. Pekné kúzlo. Dúfam, že to dobre natáčaš. No vyzeráš, ako keby si to mal kovovú podprsenku. Prosím, zaber si to. Ja ti dám. Čo? Dobrú noc.